To je dobre ešte. A odsudzuje sa na 20 rokov odňatia slobody menej republiky nepodmienečne. Teraz sa otočí na toho svojho advokáta a hovorí, no, teraz čo budeme robiť? No tak čo, no tak vypojte na 20 rokov do basy a ja idem na obed. No. To je rovné. Tak to je presne to, že čo teraz? No tak čo teraz?